To musí dať naraz, mal si mu cúvnuť, ale vlastne tu tak vybehne. Peťo, naraz! Nedá úplne tu. Ale najhoršie je, že ho zobral už, že keď tam dojebal. Ty, koľko tá uzavierka, to je vec. Čo? To je vec tá uzavierka, boha. Vytrhlo ho z tej jamy Ale normálne. tu nech nedáva. Ale daj si všetko! Prejde cez ten peň, myslíš? Kde je tam teď? Není tam. Pozapínaj to všetko. Dobre, dobre. Poď. Dolízneš. Ešte to tak. Ešte to tak. No na čo uberá? Na čo uberá? Sa bojí. Počkaj, aspoň z neho vyprší trošku, príde tu taký vykopaný. Dobre to je. Čo? Dobre to je. Piče, treba aj mňa, ale hovno je, tak vidíš. Tam je taká veľká jama Hej, hej. na ľavej strane. Vieš čo, možno, že by pomohlo, ho tam ten klátik. Nehodíš mu tam ten klátik do tej jamy? Tam. Vidíš, tam je. No. Sám to, za tebou. Za tebou. No, ten. Počkaj, Peťo. Počkaj. Tu mu to hod do tej jamy. Tomu tam hodí. Hej. Tak to skočil? Poď a vyťahneme ťa. Dobre, Peťo, ostan takto, vyťahneme ťa. Ideš tiež na luky na tvojom? Poď sa vyťahnuť. Vyndi tunak a vyťahni sa. Ja idem s Peterom. Ja na luky. Dobre. Vyťahni mu lano. Hej? Hej, tu si. Dobre si našiel. To vy ste našli, aby som sa otočil.
to je.